Áno. A čo by ste chceli odkázať voličom, respektíve nevoličom? Ja som každému odkázal, nech idú voliť a nech si vyberú toho správneho. Aká bude podľa vás volebná účasť? No, typujem, že dosť nízko. Pani, že by ste čakali na výsledky s priateľmi? Neviem, ja teším, že si nerozhodia s pani manželkou, ktorá nechce vidieť. Tak, vy ostávajte. Moje sa.